Ist gut. Okay. Oh, warte, schon wieder. Dann nehmen wir gerade. Das wird's ja. Andiamo. Warte mal, heb. Weißt du, dürfen wir nicht rausfahren? Mhm. Ja, tipptopp. Tipptopp, danke vielmals. Moment, grazie. Ja, gut schon. Danke. Ja, bitte. Schön gut. Tipptopp. Ja. Gut, und die Bremse, Rettung. So fahren, Bremse. Ja, wunderbar. Bitte schön. A to Łukasz Fakacz. Jo ty koko, to bude sračka. Co ti jebe? Fú, však nebrzdí srdce. Že bremzem si to šutnico. Ajman! Kaj tam je bremze napísané a nestáčaš ich. Au. Ja sa tu doším, au. Toto nebude najlepšie video. O boha jeho, au. Ja. Fú. No jeb sa, to nebrzdí, tu sú síčky. An, čo? An? Toto si dá na toto nebolo príjemné. Čo ti to jebe? Bože, ideme von! Nedáme! Jau! Už vím, prečo som pripútaný. Poďak vypadnú. Keby som pripútaný, už som už 4 razy vyletel. Toto je náš dozvíška. Ty vole, toto je doznáter. A pre dvoja, víš, že dvoja rýchlo. Ja. Nebrzdí! Zabieme sa! Čo si blázon? 150 kilový! Technická otázka, zapálime si. Nohy mi lítajú stade, víš? Nemám ich tam držať. Myslí, keď na takúto kopotinu. Ty, krásna krajina. Už bez brzd. Look at the animals! Zveri. Toto robili náročky tú dráhu. Aj zlý. 25 čo? Kokos. Langsam. 20?
Koľko sme išli doteraz, to bude. Už vás nejdem. To není na zdraví moc toto. Animals. Toto nebolo moc na zdraví. Jau. Keby ste bola kedy ochrnúť, tak pôjdem. No dobre, však a kde sa to odputáva? Ja chcem ešte ísť! Jau. Nie, chalani, ja som na toto asi moc starý, alebo čo? Čo hovoríš, to je zážitky 3-2-1? Do piče! Zvery sa tu stretli!